Trnavskom kraji. Hľadáme nové bývanie spolu s mojimi troma dcérkami. Kde je manžel? Manžel ostal v Taliansku. Budeme hľadať štvorizbový dom. Potrebujete veľký pozemok? Chceli by sme si doprieť bazén. A koľko peniazí do toho chcete investovať? Tých 290 tisíc. V talianskom štýle. Pietroviamo, la nuova casa. Prima possibile. Sì. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.